Nachytal vás niekto v stredu na 1. apríla? Ak nie, tak minimálne počasie si s nás robí srandu. Tak či tak, Veľká noc už klope na dvere a my si pripomíname tradície a zvyky našej krajiny, tentokrát prostredníctvom našich najmenších. Slniečko sa zobudilo. Blížia sa veľkonočné sviatky a pri tejto príležitosti si detičky z katolíckej materskej škôlky Františka Asiského pripravili pod vedením pani zástupkyne Emílie Bartkovej program, v ktorom nám pripomínajú zvyky a tradície na Slovensku. Zasmialo. Prichádza už k nám vesa, veľkonočné sviatky, malujeme si vajíčka a dáme ich z lásky. Malujeme si vajíčka a dáme ich z lásky. Ja dám svoje Jurkovi a ja zase Balkovi. Ja tam tomu najkrajšiemu, ja tam Dankovi. A ja tomu najkrajšiemu, ja dám Dankovi. Prichádza už nám vesna, veľkonočné sviatky, trháme si už prútiky, vrbové korbáčky. Trháme si už prútiky, vrbové korbáčky. Ja vyšípem Aničku. A ja zase od susedolka. A ja zas tú najpeknejšiu od slaných Maríšku. A ja zas tú najpeknejšiu od slaných Maríšku. Slnko, Slnko, pod na naše líčko, dáme ti vajíčko. Ak nepríde hneď, uchytí ho pes. Psíčko, psíčko, za vajíčko bež. Šípy, lípy, masné lípy, kázal otec aj mamička, aby vzdala tri vajíčka. Jedno biele, druhé červené a to tretie zafarbené. To vajíčko dám, koho rada mám. Ako sa pripravujete na Veľkú noc? Aké sú vaše prípravy? Čo všetko robíte pred Veľkou noc? Malujeme vajíčka. A kde malujete tie vajíčka? V škôlke alebo aj doma s maminkou? My sme ich malovali v dielničkách. A v škôlke sme ich malovali. A tešíte sa na Veľkú noc? Máte radi Veľkú noc? Áno. No. Adelka, koľko chlapcov ťa príde vyšíbať vo veľkonočný pondelok? Asi veľa. Chlapci, ako sa pripravujete na Veľkú noc? No, zamotáme si plútiky
dáme si tam voľaké štušky a potom posledný deň tak si prichystáme ku našemu gauču a keď vstaneme, tak sa oblíkame a hneď ideme. A tento rok sa tešíš najviac, že pôjdeš vyšíbať koho? Moju stálku. Pôjdete vyšíbať aj pani učiteľky a vaše spolužiačky?